Ak si myslíte, že cesta do Budapešti je iba nudná rovina popri Dunaji, tak to ste nešli po správnej strane rieky. Je to presne o tom, čo uvidíte medzi Štúrovom a týmto výhľadom. Poďte sa spolu so mnou pozrieť, prečo túto stranu Dunaja milujem úplne najviac a prečo práve toto je moja najobľúbenejšia trasa v Strednej Európe. Tu je to vlastne ako keď si v Petržalke a máš výhľad na Staré mesto. To je lepšie ako byť tam a mať výhľad na paneláky, nie? Dá sa tým pádom povedať, že tá krajšia strana je na Slovensku, lebo je tu výhľad na toto. Ahoj, ja som Buko a mám veľmi rád bicyklové dobrodružstva. Neskutočné množstvo skvelých výletov sa buď začalo, alebo skončilo tu v tomto prístave. Dá sa odtiaľto dostať do Budapešti po západnej strane, tam tých kopcov. Je to krátka trasa, okolo 60 km, pol na pol cyklotrasy, pol na pol nie, ale za 3 hodiny tam vieš byť, keď ide o rýchlosť. Potom sa dá ísť na druhú stranu do Ostrihomu a po tej strane Dunaju ide krásna cyklotrasa. No a tretia možnosť je tadiaľto. Vyzerá, že pôjdeš krásne po Hrádzi s Dunajom, zo Štúrova až ďalej všakže, lenže táto idylka nádherná za chvíľku skončí a treba prejsť do Kalnej nad Hronom. Kamenika nad Hronom. Po ceste, ale na maďarskej hranici začína cyklotrasa, ktorá ide celý čas až do Budapešti a presne túto trasu ti dneska chcem ukázať. Kde ide? Je tam taká križovatka, môžeš sa vybrať po tom železničnom moste, už aj také som čítal online, ale nevyzerá to, že je to bezpečné alebo legálne. Ak niečo o tom vieš viac ako ja, napíš mi. A tento sútok Hronu a Dunaju, ktorý sme tamto videli, ťa doniesie do takejto krásnej džungloidnej pasáži. Je tu osviežujúci chládok, aj keď je len 9 hodín ráno. Instagram. Dívaj sa na to. Maďarská značka. A tu hneď pri prvej ceduli začína krásna cyklotrasa, ktorá ide až do Budapešti. Škoda, že to není na slovenskej strane, ale snad to raz dotiahnu. Sú tam také úseky, panelovka popri Dunaji, označená, neoznačená a plná skla. To už mám z predošlej skúsenosti vyskúšané, že taďa radšej nie. Radšej po ceste, tá cesta není dlhá, je to nejakých 10 km s autami pri veľmi slabej a riedkej premávke. No a pri tejto príležitosti, po takejto krátkej rozcvičke, je čas načrieť do mojich zásob, pretože dneska je v Maďarsku sviatok, tak som sa tak lepšie nabalil pre istotu, keby nebolo nič otvorené a pumpy zrovna v tomto poli pri cyklotrasách nestávali, tak radšej svoje zásoby. No, pozeraj, čo tu máme. Toto je Energy Gel, ktorý som si kúpil ako rekvizitu, keď som vám točil video, ako si vyrobiť doma vlastný. A aj keď nerád, ale ešte viac nerád vyhadzujem jedlo, takže ten použijem. Sušené mango z Lidlu. To je perfektná vec, pretože nie je veľa vecí so značením mango, chutí naozaj ako mango. Mám tu 2 orieškové tyčinky, no a stálica každej bicyklovej výpravy gumicukríky. Medvede! To slnko nie je také ostré, nie je zima, nie je teplo, je to úplne super. A jednu radu ti dám, nezabudni si zobrať okuliare, lebo už do mňa vrazilo zo pár takých kúskov. Je tu strašne veľa hmyzu pri týchto riekach. Je tu ináč Eurovelo 6, takže je možné, že tadiaľto sa premávajú od Francúzov po Rumunov. Tieto dve krajiny táto cesta spája. Ja to tu mám proste rád. Poďme hupnúť do toho Maďarska.
Veľmi sa mi páči táto alej, dáva tieň a chlad. Vedľa teba je Dunaj, neviem, či to je takto vidno, ale cíti tam tú krásnu tú vlahu od vody. Ja to zbožňujem. Sú tu takéto vyhliadky, môžeš si zastať, trošku pokvasiť, sú tu nejaké piknikové stanovištia. Veľmi, veľmi príjemné a veľmi dobre vymyslené, že aj keď bude nejaký júl, august, tak sa nespečeš, lebo je tu takáto krásna alej. 10 z 10. Ináč neviem, či som spomínal, asi nie. Malo by to byť nejakých 90 km dneska, plus minus, záleží od toho, kde sa zastavíš, kde sa pomoceš. To tak psychologicky rozseknem v meste Vác, ktoré by malo byť tak na pol ceste. Ale dobre, není ten sviatok úplne zakliatý. Tu je otvorený prvý bufet dneska. Takýto fajnový. Lebo tie bufety sú tu dosť nahusto, tak každých 5 km dáky je, ale zatiaľ v Maďarsku neboli otvorené. Tak možno, že čím bližšie k Budapešti alebo k Vácu, tak tým viac bufetov bude. Lebo v jednom mám taký plán, ak sa podarí, tak uvidíš. Inak musím povedať, že hoci kde v Maďarsku, kde som zatiaľ bol ja, je tento systém, že cyklotrasa vedľa cesty, proste sa s tými autami tam nemačgáš. Aj keď to není akože rakúska diaľnica, sú tu nejaké hrboly a tak, ale je to tu. To znamená, že je to absolútne bezpečné, nemusíš nič riešiť, môžeš sa tu vybrať kľudne s deckami, nejaké zmrzky, pobehať tie bufety a vrátiť sa naspäť na Slovensko proste. Zas to musím povedať, kde je infraštruktúra, tam je biznis. Šmurk, ministerstvo cestovného ruchu. Jej koň. Inak fantastické je, že celý čas ideš vlastne dole kopcom, iba si tak prišlapávaš, lebo ideš s tokom rieky. Tak to je, naozaj táto trasa je za odmenu. No a som rád, že tento bufet je otvorený. Som nejaké 3 km pred Vácom a tu som mal ten tajný plán. Tajný plán je pivo. Ale pozeraj, aké je to tu pekné. A je tu dosť vážny výhľad na Dunaj. Ukážem ti. Takáto záhradka, podľa mňa bývalá záhradka, lebo je to záhradková oblasť. Tu je najlepší výhľad v hre. V Maďarsku tých kopcov veľa teda nie je a môžeš vidieť, odkiaľ sme prišli a môžeš vidieť, kam ideš. Tam v diaľke poštrčí Budapešť. Tu si vlastne na bicyklovej diaľnici európskeho významu a máš tu takýto famózny bufet. Hi, can I pay with card? Yes, sure. Yeah, I'd like a beer. There we go. Thank you very much. Thank you so much. Which one is that? Is that the Világos beer? Yes, that's Yeah, it. It's all a right. Czech lager. Ah, awesome. And it's called Világos? That means light. Oh, all right. I thought that was the Hungarian word for the paddle of it's Világos. like Okay. like a light beer. Awesome. Thanks. Enjoy. Light beer. Takže Világos primátor. Mňam. To sú tie chvíle, keď si povieš, že život je krása žiť.
Vác je veľmi pekné mestečko. Určite stojí za to sa v ňom zastaviť. Dneska na to nemám veľmi čas, ale vždy, keď sa podarí, tak to spravím, odporúčam to aj tebe. Ja idem si aj ďalej, mám dobré tempičko, dobre som sa osviežil, som plný energie. Dal som aj tú tyčinku, čokoládka trošku roztopená, ale tak vítajte v Maďarsku. A počúvam si fajnovú muzičku. Inak taký playlist pesničiek, starostlivo vyberaný mnou, som urobil a link nájdeš, Spotify link nájdeš na mojom Hero a môžeš to vyskúšať, že ako sa ti k tomu bude jazdiť. A hodím tam aj nejaké bonusové zábery z tohto videa, ktoré som sem nezmestil. Takže ak si to chceš pozrieť, všetko nájdeš tam. Ďakujem ti, že podporuješ tento kanál. No aby ste boli úplne v obraze, začalo toto všetko včera. Trošku samozrejme som pripravil bike, taká klasická údržba typu reťaz, hej, a kolesa očistiť a brzdy. No a potom som to musel naladovať do auta, ísť skoro spať. Ráno som stával o 5:00. Nebolo to kto vie čo, ale tak keď sa človek teší na dobrú bajkovačku, tak je to super vlastne. Šoféroval som z Bystrice do Štúrova. Bola to taká príjemná cesta, slniečko vychádzalo. Na pondelok ráno, celkom slušné. Veľmi príjemné ráno, ja to mám strašne rád. Len ten budíček je vždycky peklo, ja nie som morning person. Tie najkrajšie zážitky sú vlastne tie, ktoré začínajú o 5:00 ráno. Alebo aj tie, ktoré končia o 5:00 ráno. Ale tu už nemáme 20. Pump track. Aha. Maďarsko je zemne zaslíbená pro cyklisty, jo, jako. Videl som cedulku Budapešť 12 km a ja som si spomenul, že vlastne áno, že také predmestie tu už začína budapeštianske Beverly Hills, že to je taká vilková oblasť. Je toto veľmi pekné, také aj staré, honosnejšie vily, ale aj také staré rodinné domčeky. A potom čím bližšie k mestu, tak sú také luxusnejšie. To pár ti ich ukážem. No, takže keď prejdeš do Beverly Hills, vieš, že už si za chvíľku v Budapešti. Len 12 km po značku, ale potom ešte cez mesto je dobrých 20. A ja si potrebujem dať pauzu kde v chládku. A urobím to tu. Smet. Drink vasa. It's very hot outside. Idem vyskúšať tento zázrak. Dúfam, že to nebude také, ako si to pamätám. Je to také, ako si pamätám. Ja, ako domestos. Dúfam, že to aspoň dá tú energiu, čo sľubujú. Spontánnosť a náhoda je najkrajšia vec na svete. Tento most za mnou a na druhej strane je také mestečko, čo sa volá Szentendre. Ja som už síce na hranici Budapešti, ale urobím si takú malú zachádzku, lebo volali mi kamoši z Bystrice, Pištík, Julo a Naty, že sú tam, oni tam boli bežať nejaký ultramaratónčik, jeho, to je koľko? 84 kilometrov rici. Že sedia na pivku, ja tu mám pol hodinu zachádzku. Tak tam idem. Ak si sleduješ cestu do Budapešti, ja sa sem vrátim a pokračujeme ďalej. Toto je taký malý sidequest. A sa teším. Jej. To bol extrémne dobrý zážitok, tento most. Som strašne rád, že som sa do toho pustil. Trošku som tak otálal, že lenivý som, je to zachádzka, ale prejdem si ten most, to bude sranda. Nie, že to bola sranda, to bolo perfektné. Zavadzám, keď sa vytešujem. No a trošku si tam s nimi oddychnem
A pôjdem do cieľa, že čas mám dobrý, ale už trepem. Aha, druhé rameno Dunaju, už som skoro na druhej strane. Tu je. Hej, dovolenkáris! Čau! Čau. To je pro mňa ako? Pro tebe jako... A ty seš král, jo vole. Čaute, to je Pišta. Ahoj. Čaute! Yeah! No, idem naspäť k tomu mostu. S tým vás neidem zaťažovať, to je taká istá cesta ako cesta sem. Takže vidíme sa tam o 3, 2, 1 a som tu. Môžeme pokračovať ďalej. To bol naozaj iba taký sidequestík, taká odbočka. Dali sme si pivko, bolo to mnichovský Hofbrau Weissbier. Veľmi, veľmi dobré, veľmi studené, veľmi osviežujúce, bolo dobré trošku vyčkať v chládku. Teraz je nejakých 5 hodín, lepší čas, takže idem vojsť do tej Budapešti, už to je také príjemné, slnečko je mäkké a cítim sa byť plný novej energie. Tak poďme posledných nejakých 15-20 do cieľa. No a teším sa do spršky, ale keď to doklepeme, ten úplný záver, ten pohľad na Dunaj, na to sa teším úplne, že najviac to ma motivuje celý deň. Mesto ťa vždy spomalí, to pravidlo znie, že akokoľvek rýchlo ideš dovtedy, tak delené 2, lebo tu sú kruháče, semafóry, stojíš, premávka, musíš dávať pozor na chodcov a tak ďalej. Čo som ti chcel povedať je, že cítim sa unavený. Akože dosť ma to dostalo to vstávanie. Ja som na tom ešte jetlagu amerického času, čiže ja keď som stával o 5 ráno, tak ja som mal vlastne ešte 11 hodín večer včerajšieho dňa. Moje telo si myslí, že som teda nespal vôbec. A nie je to taká únava, ako človek býva unavený, že cítiš svaly, alebo bolí ťa prdel, alebo niečo v tom zmysle. Ale je to taká, že uložte ma spinkať. No, tak sa nám to luxusne podarilo. Budapešť. Teraz prichádzajú tie endorfíny šťastia. Bolo to náročné, no. Je lepšie ísť na bike tripy vyspatý, ale tak život nie je len o úspechoch. Dnešný výlet bol extrémne fajnový v tom, že ideš celý čas rovno alebo dole kopcom a 97% po cyklotrasách oddelených od aut. Maďarsko má fantastickú infraštruktúru medzi mestami, medzi dedinami, či v mestách samotných. Budapešť je obrovské veľké mesto a nemusíš sa tu trápiť s nejakou premávkou. Vôbec ťa to nezaujíma, lebo si mimo nej. U mne báječný. Ďakujem ti, že som ťa dneska mohol zobrať za sebou. Dnešok bola vlastne taká druhá etapa z celkovej cesty z Bratislavy do Budapešti a prvú časť si môžeš pozrieť tu, kde sme išli s Michalom z Bratislavy do Štúrova, kde som dneska ráno začínal. No a pesnička k jazdeniu je Slow Dancing in a Burning Room od Johna Mayera.